takže čaute, vítam vás Simon a vítajte pri mojom prvom random videjku z kanála Simon Games. Dúfam, že sa vám toto videjko bude páčiť, pretože je to random videjko a bude iba jediné svojho druhu na mojom kanáli, čiže tieto random videjka budem natáčať tak, že dám jedno videjko z jednej hry, nebudem to roztáčať a tieto videjka následne zverejním na YouTube a dúfam, že sa vám tieto videjka budú páčiť. Takže konkrétne sa teraz jedná o hru Dead Rising 2. Ktorá mi bola darovaná mojim výborným bratrancom, tiež budúcim youtuberom. OK, takže bez ďalších komentárov sa rovno do toho pustíme, mám to rozohraté. Ako som vravel, je to random, nebudem to rozohrávať odznova. To iba na také spestrenie môjho YouTubeového kanálu, takže žiadne zázraky do mňa nečakajte, že budem roztáčať celú hru odznova proste, hej. Čiže toto bude iba taký pár na pobavenie a bude iba jeden. Možno v budúcnosti niekedy bude ďalší, ale o tom pochybujem. A veľmi silno. Konečne som aj kúpil už ten nový mikrofón, jak ste mohli počuť, môžete ma počuť. Mám ten nový mikrofón, čiže ten zvuk už je kvalitnejší, takže hranice môjho natáčania, čiže kvalita mojich videí bude teraz o čosi väčšia, pretože už ten nový mikrofón za niečo stojí, nie ten starý šmejt, čo som mal. Takže a v popisku videa bude aj link, kde som ho kúpil ten mikrofón, konkrétne to typ Behringer C1U, neviem, asi nejaký nemecký mikrofón podľa toho slova Behringer, podľa mňa, fakt neviem. Objednával som to z... ako sa to volá? Z Heureka.sk. Tam som ho našiel, neviem koľko stal, 38 € sa mi zdá. Dobre, takže nebudeme sa teraz zapodievať mikrofónom, ponevač natáčame. Nebudem to robiť extra dlhé, iba tak. Proste, ja neviem, 15 minút asi. OK, takže sa rovno do toho pustíme. Táto hra, ak ste ešte nehrali, ide tu o to vlastne, že sme v Las Vegas a v Las Vegas mali ľudia takú zábavu, že mali v arenách napustených zombičkov. No a zabávali sa takým spôsobom, že mali jazdcov na motorkách a na tú motorku z obidvoch strán pripevnili motorovú pílu a vlastne keď jazdili, tak pomedzi tých zombíkov, no tak ich to rezalo na poli a to bola proste taká ich zábava. Aby by som vám to trošku objasnil, vlastne o čo tu v tejto hre ide, pretože nebudeme natáčať oznova, tak keď ste to nehrali a nebudete to ani hrať, tak to ani nemáte odkiaľ vedieť, ne? Dobre. Štýl zabíjania zombíkov je taký proste, že sú tu všelijaké komba, napríklad tu máte Lizard Mask. Dáte to sem, máte tu proste, tieto dvere sú vlastne dvere, ako keby taká garáž, dalo by sa povedať, proste, kde sa vytvárajú všelijaké komba. Kombosety proste, ktoré pridávajú viacej pepečiek. Pepečka sú vlastne XP v Dead Risingu. V normálnej hre sú to XP a tu sú to pepečka. A tie pepečka môžete vidieť v ľavom hornom rohu obrazovky, ako máte live, a mám tam 15 800 $, tak hore mám úplne tie PPčka. No a keď zrobím napríklad takýto combo set, vidíte, naľavo dolu Lizard Mask plus Firework Fountain zrovná sa takýto combo set. A vlastne tento combo set zrobí to, že keď sa zombíkovi nasadíte na hlavu, tak on to pridá 50 PPček a ho to zabije. Tak to s tým bude behať a chrlí mu to oheň z papule. A zombičkovia sa nebudú vás starať. A tiež je tu takéto, že môžete zobrať toto a hodí to po nich. Viete, to už tu zabíjanie, oh yeah. Takže, môžete to aj takto. Teraz ich môžeme dorezať. OK, takže nebudeme sa týmito zvrtami toto zaobívať, pretože tu je fakt dosť a chcem vám ešte k tomu niečo ukázať. Takže, máte tu napríklad tento shop, ako sa to povie, American Histrom niečo. No, toto vlastne máte tie všelijaké, napríklad máte spray, green spray, môžete takto postriekať zombika, celého takto zastriekať, zasviniť do zelenej farby. No a môžete sa tu rovnako prezliekať aj, napríklad do takéhoto. Do prčí dať zase na. A môžete mať aj takýto buzeranský oblečík Elvisa. To už je niečo lepšie. Nechám si tento ľubý sa. No. Zastriekame a ideme ďalej.
Životy sa tu doplňujú klasickým spôsobom, podľa mňa ho všetci poznáte, proste niečo zjete, nejaký koláč alebo hamburger, nie sú tu žiadne nejaké lektvary, elixíry a somariny. Proste maso, jedlo. Toto. Tak, a už sa mi doplnil život o 1 bar, ale kebyže mám život malý, tak to meso doplňa 4 bary a najlepšie je tu podľa mňa juice. Niekde. Vidíte, môžete ich takto rezať. Pomarančový juice. Ten dodáva plný život, aj keď máte keď máte 4 bary dole, keď máte 4 bary, proste máte iba 1 život. Alebo keď máte už vo väčších leveloch 5 životov, tak dáte si ten juice a ono vám to vlastne pridá celý ten život. No, minus úplne. No a vlastne môžete, tu sú neobmedzené proste toto, add board, proste túto tabulu. Ak zabijete takto tabulu, potom jak už sa to ide minúť, tak to pevne takto hodíte. Sa to rozbije o hlavu, ale podľa mňa najlepší combo set je... čo sa mi najviac páčil, je proste baseballová palica, basebalka s klincami, to je proste úplne klasický kombose, ktorý sa v Dead Risingu dá nájsť a tie kombosety sa háňajú dosť ťažko a môžem vám hneď povedať, ako nájdete najľahšie ten komboset, pokiaľ to neprídete sami, že proste náhodne čo skombinujete, tak môžete ho nájsť aj tak, že toto poberiem výtary. Môžete ho nájsť aj tak, že hneď vám to ukážem. Počkajte. Oni bývajú, ako máte tieto nakupné centra, tak tam bývajú také Playboy reklamy proste. Hneď vám to ukážem, počkajte. No vám tam dobehnem, lebo tento text to nepomáha. No. Neviem, počkať, tuto nesíka pís. Tuto niekde by to malo byť. Jaj, bože. Proste máte na stene takýto plagát nejaký. A keď k tomu prídete, tak tam by vám mala zasvietiť taká modrá značka. Nie, samozrejme na každom to je. Na každom by mala takýto... Ako máte na zemi, toto tu. Nie toto tu. No toto. Tak taká značka tam zasvietí. A vlastne vy podľa toho vy sa na to tak pozriete a zase sa vám v ľavom dolnom rohu obrazovky ukáže plus, napríklad, ja neviem, niečo plus niečo rovná sa napríklad nejaký špeciálny komboset a môžete vlastne kombinovať, fakt veľa tých kombosetov tu je na viacej, keď chcete. No tie komba, ako som už pravil, sú na tie PPčka, nie? No tak vlastne tie najsilnejšie komba pridávajú logicky najviac PPčiek, takže keď zabijete napríklad štýlom takým, že zoberete iba klasický meč alebo stoličku, tak vám to PPčka nepridáva žiadne, iba tie komba vám pridávajú PPčka. Sú aj zbrané samozrejme, no o tomto sú hovorili, tieto playboye a sú aj také väčšie tabule a na tých väčších tabulách je väčšia šanca, že nájdete ten komboset, ale kombosety sa môžu pridávať aj tým, že zrobíte level napríklad, ale to iba niektorý level vám to pridá napríklad. Jednotke vám to pridá, v dvojke nie a v trojke hej. Takže ono je to dosť také nestále proste, že vám to nebude pridávať tie kombosety. Takže najlepšie je prejsť celú mapu pekne a nájsť si tie kombosety pekne sám, pretože fakt je to dosť ťažké nájsť, no. Takže teraz sme vlastne na Platinum Street, je to tá ulica. Tu napríklad komboset sa hľadá veľmi ťažko, pretože ako môžete vidieť, tu nie sú žiadne plagáty a musíte ísť napríklad do nejakého kina alebo tak. A tam sa tie kombosety hľadajú najlepšie. V kine je napríklad, keď skombinujete baterku, vidíte level up, možno dostanem komboset. Nič, nedostal som, vidíte. Ale predtým som dostal. Čo to bolo. Už si nepamätám, ale poďme mať. Keď pôjdete do toho kina, tuto niekde, na tomto Platinum Street je proste kino. A keď do ňo pôjdete, tak tam je taký plagát, neviem čo to bolo, to je také niečo ako Star Wars.
A proste na to, jak sa pozrete, tak zistíte, že šperky plus baterka rovná sa svetelný meč. A svetelným mečom zabíjate zombíkov jedným sekom ako túto s mečom, lenže meč sa vám podstatne viacej ničí ako ten svetelný meč. No a tu môžete vidieť rebelov, proste oni takto rebelujú po celom meste. A môžete ich samozrejme zabiť. O tejto baterke som robil, čo má tento tu? Tak, tá baterka plus šperky rovná sa svetelný meč. A tiež majú celkom dobre zbrané, majú páčidla, tomahawky a môžete ich proste obrať, zabíjať ich. Čo chcete. No, tu máte baterku nechcem. Si zberiem radšej meč. Tomahawk je dobrý, takéto ruky. No. Je stôl je dobrý. Stôl sa hádže, so stolom sa nebije. No. No, teraz pôjdem skúsiť nájsť to... Áno, tu je to. Presne je to tuto. Volá sa to Cinema, no taký názov, mám povedať Cinema, to poznáte. Takže, no tu uvidíte, tento... Podľa tej budovy to vlastne poznáte. Jak pôjdete sem... Neviem, či som to už zobral... Cinema. A toto tu. Jak sa ku tomuto, mne to už nesvietí, pretože ja to už mám, ale jak sa ku tomuto postavíte, tak vám to vlastne ukáže, že je tam mod. A keď na to ťuknete Ečkom, tak vlastne sa vám to zobrazí, ako som už vravel. Baterka plus šperky rovná sa svetelný meč. OK, takže toto bolo také kratšie videjko ukážky z Dead Rising 2. Možno v budúcnosti budú ďalšie random videjka, ale toto bola vlastne iba taká ukážka z pestrenia toho môjho kanálu, pretože rovnaké hry sa ma nebaví natáčať. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, určite dajte like, koment, prípadne odber. Takže ja sa na budúce sa samozrejme teším na ďalšie videá, možno na nejaké randomnejšie hry, ako napríklad, neviem, môžete napísať, možno si vymyslím, uvidím. Takže každopádne ja sa s vami lúčim, tak čaute.